že som spočal. To znamená, že nevedali ľudia si ľudia, ale čo to znamená, že si v okinále, ale nie som v okinále, ale nemali prázdne. Ale nemajú kladinu veko. A vlastne poslali ho nám a odskúšili ho až po Je, vaše počínanie na Tour de France bolo úplne fantastické, trietapové víťazstva, bolo to viac, ako ste si vy vôbec vo vašich tajných snoch vysnívali? Už ešte, hej, bolo to nad očakávania. Ja som tam išiel s tým, že jedna etapa by mohla padnúť a nakoniec boli tri zelený dres, takže nad očakávania. Išlo 12 ľudí od štartu, potom ďalších 12 po 130 km a nie, oni to zachytili, ale nemohli sportiť viac rýchlejšie, pretože Cavendish bol ako líder a vlastne oni odkázali sportiť, takže oni sa dívali skôr na Cavendish, že či ešte podľa, alebo nie, takže to bolo také skôr. Takže skôr pretaktizované, ale potom ďalšia vec bola taká, že na majstrovstvách sveta, alebo na pánich pretekoch majú skôr tým 8-9 ľudí a tým mali iba 5. Vinokuro je veľký pretekár, akože je to jeden z tých, čo bol Armstrong alebo Ulrich a títo pretekári, takže